dnes som tu s mojím bratrancom, takže pozdrav na video. Čaute. Kde si, ja ťa nevidím. Tu. Kde? Pred tebou. Jaj. Poď Dobre, za mnou. takže počkajte. Táto hra je, že musíme maľovať vlajky, hej. Takže ale on už to skôr hral, ja mám 0 IQ a on má 729. Kde si? Tu. Poď tu. Kde? Dozadu, tu. Dobre, nejak sa to seká. Poď sem. Tu. Tebe A daj play. tebe sa to neseká? Trošku. No, ideme my dva. Počkaj, to proti sebe ideme? Áno. Aha, tak to ťa porazím. Hráme o... To je veľa? To je veľa. Grécko. Grécko? A ja neviem, jak vyzerá Grécko. Počkaj, ja viem. Dúfam. Ja Prosím, je to tak a nie je to inak. Počkaj. A to jak sa tu maľuje? Ja to vôbec neviem maľovať. Pozri, môžem ti ukázať? No? Je proste toto dáš a tu si môžeš meniť, vidíš? Aha. A meníš. Tam, ja som to už raz mal. Ja už to mám hotové. Dobre, píše do komentárov, jak vyzerá Grécko. Ja to dávam tak. Mal. Ukáž. Počkaj, Neboj, to sa ti nebudem tu ukáže. kopírovať. Ja to mám dať sublimit. Áno. A pozri. Yes. Yes. Oj. Si bol blízko. Ja mám viac. Nie. Jaj, to si to. Máme 3 životy. Alžíria. To viem. To. To viem. Ono to vyzerá tak, že dáš na toto. Ja už som trošku zabudol. Ono to má také. Ja som to dáš vedel, na- iba ja som to už som to Toto. zabudol. Ono to má toto. Tak a ono to má tak. Podľa mňa to je také. Ja neviem, ja som to Nie, vedel. to ináč ma nehovor mi. Počkaj, dajme treba tak. Nie, už viem. Dobre, neviem až tak. Dobre, ja som to dal tak. Ja čo som zrobil? Ja som zabudol. Ja som úplne... Nie. Nie, som mám to tak. Ja som to úplne... Pozri na môj. Dobre, vyhral si. Tu musím dať. Kuatar. Katar, to viem. To viem, to A je ja. easy. Počkaj, ale čo najpresnejšie to musím dať. Áno, lebo to Počkaj. už je na odtieň. Kde to je? Ja neviem nájsť tú farbu reálne. Ani ja. Dáme si úplne takúto. To je easy, že vraj. No veď to je easy, veď to No ja viem. áno, to je. No ja vyskúšam to dať tak. Ja to mám tak. To je úplne... Ja teraz zase prehrám. Ja som dal zlý odtieň. Čo? Nie. To nevedel? Ja som myslela, že to má... Dobre. Vyhral som 1000. A ešte poďme raz play. Daj Dobre. yes. Daj odvetu. Počkaj. Aha, dobre. Takže už viem, ako sa to hrá, takže ho ideme poraziť. Aj keď nie som veľmi dobrý v týchto vlajkách. Ja som ho zatiaľ všetky správne. Aha. A počkaj, ty si získal tak veľa peňazí. To je easy. To je Gruzie. Ja neviem ani čo to je, ale že vraj to je easy. No to je easy, ja to viem, to je Gruzie. A ja to viem. To čo som dal? Ja to asi... Takže ako najtypy. Ja to asi dám tak. Ja to viem, iba to je ťažké, ten odtieň. Ja to dám tak, ako na to. No to easy. Prečo som tam nedal červenú? Ty budeš mať 100%, ne? Nie. 90. Yes. Dobre, musím to vyhrať. Ale ty si to už... Panama, to viem. To Ja je... som to zabudol trošku. OK. Ja to nechávam tak asi. Hej, ja to nechávam Ja tak. som to trošku zabudol. Daj, ja už to mám. Yes, ja som to dal správne. Ja vôbec neviem tie vlajky. Ja nechápem, jak to viem. Ale časte som bol. Ja Ukrajina. som Ja viem. Ja viem, snáď. Hopa? Nie. Taká musí byť. No, tam som to... A teraz, že to bude naopak, nehovorím. Nehovorím, ne. Skúsim to ešte naopak, či to bude vypadať lepšie. Nehovorím, že to naopak. Dobre, ja to dám tak. A ja.
Nie, to bude naopak. Dobre. Ja som tam dal bielu so žltou. Ja som zatiaľ všetky uhadol. Hej. Reálne ty si to vyhral. Poďme Ešte raz a to je posledné, hej. Áno, to je posledné. Posledné z tohto videjka, lebo ja aspoň jedno musím vyhrať, ne? Musím. Yes. A ty si ani jednu vlajku neuhadol? Nie, ja neviem. Ja som zatiaľ všetky vlajku uhadol. Cyprus. Nie, ja ho neviem, ja ho fakt teraz neviem. On vyzerá takto, predsa, ne? Ja už ten neviem. To viem. To je easyčko. Úplne easy. Nehovor mi, že je to naopak. Ja to mám teraz zle na 100%. A to mám dobre. Nie, ja to mám zle. Čo som dal? Čo skôr ja som dal. Vyhral som. Ja som vyhral. Poprvé. Ja som to nasledával zle, ale nič. No nič. Česko. Však to úplne nám dalo presne skoro, ale ja to ešte viac vytieňujem. Tak, dajme si. Ale ja som trošku zabudol. Okay. Ja si nie som úplne istý. Tak. Ja som zabudol. Snáď. O nic. Yes. Nie! Počuj. Nesmej sa mi prosím. Ty čo si tam dal? Ty si tam navadil, jakú reálne. No už raz vyhrajeme. Kazachstan, táto vôbec neviem. Ja to tak naservírujem. Ja to úplne tak naservírujem, že to bude vyzerať úplne dobre. Som to raz mal, ale... Mava, bum. Tak. No poď už, dávaj. No. Oj, to ja som dobrý. Ty si to dal skoro. Prosím. Áno. Ešte dáme jedno, ešte máme. Dobre, ešte jedno dajme. Dávam odvetu. Počkaj, ja tu mám dačo items. Ja to nevedem. Česko. Ale som to nestihol. To je dosť veľa. To musím vyhrať ja. Škótsko to viem. Také ľahké to nám môže dávať. Ale ten odtieň je trošku... Aspoň myslím, že to je tak. Nie, že zase. To dám naopak. Toto. Ja som na 100% istý, že to asi je tak. No tak, na 90. Ja som to dal naopak. Ja som to dal naopak. To už nie je možné. Netherlands. To viem. Ja som to zabudol. Dávaj. Ja som zabudol. Čo sa bojíš, že prehráš? No áno, no to ja som to vedel. A ja to viem. Yes, ja som to dal svetle. A ja. Teraz kto má? Yes. Posedel. Tak tesne. Ale nevadí. Ania. To som živočasná, ja ani nevidel. Ani ja. Reálne podľa mňa žiadna vlajka nemá fialovú a rúžovú totu. Ja neviem. Ani tú svetlo modrú. Väčšinou. No, ne, Argentina má to tu. Svetlo, No modrú. hej, ale tak toto není veľmi. Musí pohniť. Mám to, počkaj. Ja to mám na 100% zle. No. Ja som to skoro uhadol. Dobre, jednu farbu som skoro uhadol. Áno, žijeme. Dobre. Nie. Irland? Ty to vieš? Trošku. Ja neviem. Ja neviem. To je za 24 robuxov eliminátej. Nedávaj mi to, ty Ale máš. nemám robuxy. Jaj, ty už nemáš? Nemám. Nejak mám zle. A ja. Ty aspoň to máš.
Vyhral som. No, ešte nie, ešte nie. Ja som sa to našla. A ja. Island. OK. To som zabudol asi. A ja. Ale nie. Island. Už to neviem. Neviem, ja to tak dávam. Nie. Nehovor mi, prosím. Ja som to asi vyhral. Dneska som mal 4 zle. Dobre, dajme ešte raz, poď. Dáme ešte raz. Hej, to dáme. Musím Dávaj vyhrať. odvetu. Ja som už dal. Daj. A ty máš už jak veľa IQ. Ja tu mám 1000 ale dačo. som už videl jedného môjho friendu. Jak tu chodí. Tu zase toto musím vyhrať. Maroko. Maroko, to viem. To je moje obľúbené toto. Moja obľúbená vlajka. Som im fandil na majstrovstvách. Ja trošku, lebo iba Hakimi je stále dobrý. Akože sú viacej. Ale ja som to zabudol, actually. Ja viem. Ale však čo, ja som dal tú farbu a teraz som ísť na toto. Ja to mám zle. Akože mám to dobre, iba zle odtiene podľa mňa. Musí pohnívať si povedal, že Maroko si fandil. Ja som fandil Maroku. Daj mi taký, ja neviem. Ale akože... Ja No som- presne, som dal slabý odtieň. Oh, Ty si to biele? hej. To sú mi srandu. Dobre, tak nič. No nic. A to už sme mali. Ja som trošku zabudol. Ja, ale to nevadí. To si ja pamätám, že ono to bolo také. Ja to nechávam. Zlé odtiene podľa mňa mám. Ja mám zlé odtiene. Ja som vyhral, to je jasné už. To áno. Fú, ale nebolo to až také jasné. Brazília? Brazília, la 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 la. Ja to viem, ale to fakt každý vie. Oj, Iba oj, ja, oj, oj. ja úplne teraz neviem, že jak to... Ty to vieš? A ja Brazília, normálne, to je easyčko. úplne... Hm? Ja úplne Neviem, ktoré dám. To Asi ten tak. kruh neviem. Nie, dám to tak. Ja to mám asi zle. Nastúpal. A to dám. Tak. Mám to. Nie. Ja som úplne Ty si nenormálny. jak to dávaš? Ja som dal zelenom do červené. Ja neviem, čo som to dal. Pre pána Jána. Kazachstan. Kazachstan, ja sa s tým nebavím. Ja to Ja červené. tak rýchlo urobím. Mám. A som to asi zle dal odtiene tak na rýchlo, čo som to robil. No jasné. A ja ešte horšie. Nie, to má to lepšie, vyhral si. Nie, nemyslím si, ty si vyhral. A co teraz? Remiza. Remiza. Ale to vypadne, to máme trošku odlišné. To čo je? Tak Estonia. To som v živote nepočul. A to kašľam, ja si len typujem. Ja som dala asi... Ja to až teda došlo. Ty čo sa máš? Dali mi vlajku. OK, a teraz ide o finále. Som... Za toto Somaria, Somari to vymysleli iba Somaria. No nic. Skúšam to dať tak. No to neviem. Vieš? Neviem vôbec. No tak to som úplne mimo. A ja. Ty máš aspoň tú hviezdu modrú. Ja som to vyhral. Takže som to vyhral. Takže toto video... Počkaj, to už za chvíľu bude mať 15 minút, takže musíme to rýchlo ukončiť. Takže čaute. Neviem, či som vyhral alebo nie, asi nie, ale dvakrát som vyhral, takže čaute. A dajte odber, aj like, aj do komentárov píšte, keď chcete ďalšie video z tohto dielu, tak ču.